sú tu ženy, boli tu ženy, ktoré proste by o ňoho nezakopli v živote, same sa tak vyjadrili, same to povedali a toto ma proste vytáča do extrému, pretože si myslím, že on je reálne seriózny chlap, ktorý má naozaj proste uspovedaný život v hlave a podľa môjho názoru naozaj tu hľadá partnerku, keď sa mu pošťastí, ktorá... O, ty si jediná tá partnerka, môžeš, hej, ktorá je pre ňoho dobrá. Prečo mi skáčeš do reči? Prečo mi skáčeš do reči? Ty si jediná tá partnerka. Ale prečo mi skáčeš do reči? Ja si ťa pýtam, prečo ma necháš dopovedať? Lebo ty robíš to isté, Zlatko. Hej, a myslím si, že áno. Myslím si, že áno. Takže ty si tá jediná partnerka. Nie, ja vravím, že mám uspovedaný život, som psychicky zdravá, viem zvládať svoje emócie. No, nevyzerá to tak. Nie? Nevyzerá to tak.